Opoziční politici je absolútny suterén. Ktorý nemá obdobu. Je to frustrácia z volieba snaha o politiku nenávisti. Odmietam, aby ľudia, ktorí preukázateľne porušovali zákon v minulosti, sa dnes hrali na morálne autority. To asi ja. Jediné, čo vedia títo páni ponúknuť, je program návisti, teraz tu napísal. Návisti. Podľa mňa náviesť je opak nenávisti, nie? On sa somár ešte aj pomýlil. Počkať, fakt je to tak napísané, že jediné, čo vedia títo páni ponúknuť, je program návisti. Áno, to je láska! Áno, nám ide o dobro pre Slovensko spolu s vami a preto sme tu všetci. Nič iné nedokážu. Igor Matovič je notorický klamár. Tvrdil, že mu bol ponúknutý úplatok, rozbitie vlády Radičovej vymyslené bez akýchkoľvek dôkazov, ma obvinil, že mám účet v Belize, 750 miliónov dolárov, vymyslené. Teraz opäť prichádza s výmyslami. Však jasné, doba kešu, nie? Dokedy mu budete toto tolerovať? Ako predseda vlády mám zo zákona nárok na štátny byt. Tohto nároku som sa vzdal. Odteraz budeme všetci hovoriť trošku pomenšie, lebo že vraj keď hovoríme rýchlejšie, vzadu sa to nejako láme a potom to nie je počuť. Počujete teraz vzadu úplne? No, nejaká odozva odtiaľ je. Takže, čo to povedal? Ako predseda vlády mám nárok zo zákona na štátny byt. Tohto nároku som sa vzdal. Spolu s manželkou sme si pred niekoľkými rokmi naučili reprezentácie, prenajali byt. Nájomnú zmluvu som ukázal novinárom. Ak sa však preukáže, že majiteľ tohto bytu je zločinec, okamžite z bytu odídem. Ale ja sa nebudem sťahovať len preto, že si to želá Matovič a jeho ľudia jemu podobní. My rovnako nemáme problém nahnať niekde 5000 ľudí. Uznal, že nás je tu 5000. Ale prečo by som to robil? Aby došlo ku konfliktom a bitkám? Bijeme sa? Na pasienky do haly! Chcú to zrejme títo páni. Odmietam politiku nenávisti a mrzí ma, ak sa táto opozičná politika prenáša do ulic, pretože ak na konci dňa dôjde k niečomu podobnému ako v Británii, hamba, tak za to budú títo nenávistní páni plne zodpovední. Trošičku vytiekol asi z nervov, to je koniec, ale tak si povedzme niečo k tomu bytu iba, keď hovorí teda o nejakú urobil službu národu. Keď si dáte na internet, tuším topreality.sk som si dal a dal som si vyhľadať, že najdrahšie prenajmy v Bratislave, lebo toto je najdrahšie miesto v Bratislave, tak mi vyhodilo 150 metrov štvorcových menší byť, ako má Fico, za 4,5 tisíc, 5 tisíc eur, boli tam 2 alebo 3 v ponuke, plus približne 700 eur energie. Z toho vyplýva, že jeho byt je hodný tržná cena okolo 6,5 tisíca, máte to ináč napísané na tej červenej karte. 6,5 tisíca plus približne 800 eur energie. Čiže tržná cena je 7300 eur mesačne, čo by mal platiť za tých skoro 500 metrov, čo na vrchu má spolu s terasou. A hovorí, že on však ukázal novinárom nájomnú zmluvu na 2850 eur. A ja sa pýtam, tých 4500 eur mesačne, čo berie úplatok od daňového podvodníka Ladislava Baštrnáka, je kde? Jednoducho Robert Fico za 44 mesiacov zobral 200 tisíc eur úplatok od Ladislava Baštrnáka, ktorý túto čiernu stavbu staval, a za toho Robert Fico krie a za to krie Roberta Kaliňáka. Odstupí!